Ak ste žiakmi 9. ročníka a neviete sa rozhodnúť, kam ísť ďalej študovať, Stredná odborná škola obchodu a služieb na Lomonosovovej ulici je správna voľba. Na škole si môžete vybrať z rozličných študijných a učebných odborov, napríklad kaderníčka, kozmetička a vizážistka. V moderne vybavenom školskom salóne sa žiaci pripravujú na rôzne celoslovenské súťaže. Najviac sa mi páči, že táto škola sa to zapája do rôznych súťaží, robia sa tu rôzne kurzy a podobne. Škola má kvalitne vybavenú kuchyňu i zrekonštruovanú školskú jedáleň, v ktorej sa čašníci a barmani učia svojmu remeslu a tak si v budúcnosti ľahko nájdu uplatnenie vo svojom odbore. Okrem toho im škola ponúka aj iné výhody. Určite možnosť kurzov, ktoré sú napríklad barmanské, baristické, someliérske, pivné a taktiež naša telocvičná, ktorá je super vybavená. Kuchári a cukrári sa učia variť výborné a hlavne chutné jedlá s pomocou majsteriek odborného výcviku. Nás to teší, že žiaci javia záujem a je radosť s nimi pracovať a pripravovať ich na súťaž. Som spokojná, páči sa mi tu a ešte sa rozhodujem, že či pôjdem na nadstavbu alebo nie. Na škole nájdete aj multifunkčnú telocvičňu a posilňovňu. Študenti ju veľmi obľubujú, pretože si v nej precvičia celé telo a zároveň sa v nej pripravujú na rôzne školské i medziškolské turnaje. Učiteľ sa nám venuje a všetky športy sme vyskúšali a každému nám mal čo povedať. Školu navštevuje množstvo šikovných študentov. Medzi tých najznámejších patria dvaja hokejoví reprezentanti do 20 rokov, Adam Liška a Martin Fehervári. Obaja majú dokonca veľmi reálnu šancu dostať sa do zámorskej NHL. Draft bude 22. a 23. júna. Ak vás táto kvalitne vybavená škola zaujala, jej milí pedagógovia vás srdečne pozývajú na deň otvorených dverí 14. februára od 8. do 14. hodiny. Príďte a odneste si valentínsky darček pre svojich najbližších.